Dnes budeme vyrábať takéto sviečky pomocou silikónových foriem. Potrebovať budeme silikónové formy, vhodný vosk, napríklad sojový vosk Pilár alebo palmový vosk C09, metrážny bavlnený knôt vhodnej veľkosti, prírodné farby vo vosku. My máme pripravené ružové a tmavohnedé a pomôcky. Ihly na prevlečenie a napnutie knôtu, drevené miešatko, nožík na narezanie formy, nádoby na topenie vosku vo vodnom kúpeli a tanierik, na ktorom budeme skúšať vyslaný odtieň stuhnutého vosku. Do nádoby vsypeme palmový vosk. Dáme ho topiť na sporák do vodného kúpela. Medzi tým si pripravíme silikónovú formu. Ak máme formu s tenkými stenami, netreba ju narezávať, pretože formu môžeme pri vyberaní hotovej sviečky takto zhrnúť. Ak však máme formu s takýmito hrubými stenami a nie je narezaná ako táto naša, je potrebné ju vopred narezať, aby sa z nej dala sviečka vytiahnuť. Dokonca ju môžeme narezať aj na viacerých miestach, ak je to potrebné. Cez formu prevlečieme knôt. My už máme formu prepichnutú, ale ak máš novú formu, budeš si musieť dierku vopred prepichnúť hrubou ihlou alebo ostrým nožíkom. Cez dierku prevlečieme pomocou hrubej ihly knôt. Na jednej strane urobíme uzlík a cez ten prevlečieme ihlu, ktorá bude slúžiť na napnutie knôtu vo forme. Knôt teda napneme a zastrihneme. To isté urobíme s druhou formou. Túto narezanú formu ešte na záver spevníme gumičkami. A formy sú takto pripravené na nalievanie vosku. Vosk počas topenia občas premiešame. Keď je vosk úplne roztopený, pridáme kúsoček prírodného farbiva a dôkladne premiešame. My teraz kombinujeme ružovú a tmavohnedú farbu. Keď chceme vidieť, aký bude výsledný odtieň hotovej sviečky, kvapneme si pár kvapiek vosku na tanierik a po stúhnutí sa rozhodneme, či ešte pridáme ďalšie farbivo. Vidíme, že už je ten odtieň sytejší, ale keďže ho chceme viac ružovší, pridáme ešte kúsok ružového farbiva. A takto pokračujeme, kým nie sme s výslednou farbou spokojní. Keď sme dosiahli požadovaný odtieň, pustíme sa do nalievania vosku do formy. Najskôr nalejeme len tenkú vrstvu vosku a formu ponakláňame, aby sa vosk rozlial po dne formy. Pokračujeme v pomalom, postupnom nalievaní ďalšieho vosku do formy. Vosk nalejeme asi 0,5 cm od horného kraja formy a necháme ho tuhnúť. Rovnakým postupom vyrábame aj druhú sviečku v tvare šišky. Tu budeme pridávať len tmavohnedé farbivo.
Keď je už vosk vo formách čiastočne stuhnutý, na novo roztopíme zvyšok vosku, ktorý nám zostal v nádobe. Môžeme do neho zamiešať aj stuhnuté kúsočky vosku, ktoré nám slúžili ako vzorkovník. Medzi tým odstránime ihly, ktoré nám napínali knôt, a odstrihneme uzlík na knôte. Do formy dolejeme roztopený vosk až po okraj formy a sviečku necháme finálne tuhnúť niekoľko hodín. Tu už máme úplne stuhnuté sviečky, takže sa môžeme pustiť do ich vyberania z formy von. Najskôr opatrne oddelíme sviečku od stien formy. A potom ju akoby vyvlečieme z formy. Pri narezanej forme najskôr odstránime gumičky, potom formu roztvoríme a pomaličky uvoľňujeme sviečku z formy. Postupujeme opatrne, aby sme nepolámali jednotlivé lupienky šišky. Takto vyzerajú hotové sviečky z palmového vosku. A ešte tu máme pre porovnanie vyrobenú vľavo sviečku z palmového vosku. Tá má kryštalickú štruktúru a vpravo je sviečka zo sojového vosku Pilár. Tá má zasa hladký, zamatový povrch. Želáme ti pohodové sviečkovanie.